vám to celé polepia reklamou a práve za to. Tak takú. Co? Takú. Hej. Naše oko? Nie, svoju reklamu si to zajel na to pozrie, ale to je Spitfire. A ešte sme vymysleli, že podáme do okien nejaké slavné osobnosti, vieš, tou dierkovanou foliou, akože sedia v autobuse. Lebo toho roku majú nejak toto, nejak v... akože... Ale to len na tú akciu, hej? No, v podstate na 1. mája už. Lebo... Aj na návod. Ona nie je nejaká najlepšia, potom ustávajú. Ja viem. Ale zase aspoň vidno bol, vieš. A to nebude tam tak dlho, jak na autobuse, vieš. Čo, 2 týždne maximálne. Čo by nemalo, to je v poriadku. Trošku vybruje nejaký pojav, ale príjemný pol, ale čo po technickej stránke je to v poriadku. Áno, dá sa upevniť, že by to... Dá sa, len to už nestíhame. Aha. Aj vám, ale ešte niekde tečie, tak to treba by si upovali. Čo nie, to sa nenestíha. To sa vlastne peniaze to dali do toho. Ty ako to obcene, neviem čo. Takže to je maličko, to je nejaká vibrácia trachu, ktorú počujeme. Ale to je preto, že už to má roky, alebo ono to vždy tak bolo pri tých autobus, pri tých modeloch počuť tú vibráciu. Stále sa nájde niečo, čo ešte treba dotiahnuť. Pusta spusta drobnosti, tie detské nemoci. Dokonca ja si myslím, že po každej druhej jazde niečo dotiahnuť, no, že? Ono to predsa vybruje, vybruje. Veštečka, ktorá je v tomto DP. Veštečka, ktorá je v tomto DP. Veštečka, ktorá je v tomto DP. To je karosa. Hej. A takisto má konštrukcii, ešte teraz jej treba dávať trošku. No, ale tak tie pár roky boli asi také najkritickejšie. No. Jaké pumpy, hej, jaké pumpy. Čo to má? Čo to má? Koľko to má koní? Koní, koľko to má? To má čo? Koní. Aj koľko koní to